Ideš je politik na vrcholu? Ja už nič nepotrebujem. Mám všetko. Moc, slávu, peniaze, zdravie. Chybí mu už jen vyznamenání. Každý z nás by si vlastne také ocenenie zaslúžil. Vytvoríme si vlastnú cenu. No tak ráno. Hod! Zlatým granátom. Neboj sa. Bolo mi okamžite jasné, že toto je tá správna cena. Ministři ve středu v 21.50 na Joy Family.